Pán Radočovský, vy pôsobíte v Európskom parlamente ako nezaradený poslanec. Nedávno sa schvalovala rezolúcia, ktorá hovorila o tom, že či je Rusko štát podporujúci terorizmus, podobne ako v Slovenskom parlamente. Bolo to schválené, ale vy ste hlasovali proti. Čo vás k tomu viedlo? Hlasoval som proti tomuto uzneseniu z jednoduchého dôvodu. Medzinárodné právo vojnové pojem terorizmus pozná, a pod pojmom terorizmus sa nemyslí len to, že niekto vedie vojnu, ale túto vojnu musí viesť v rozpore s vojnovým právom. To znamená, vedenie vojny samo o sebe môžeme odsúdiť alebo neodsúdiť, ale nemôžeme ho nazvať terorizmom alebo podporujúcim terorizmom, pokiaľ sa vedie v súlade so zákonmi vojny. Pod terorizmom sa myslí, že útočí sa na civilné obyvateľstvo, útočí sa na infraštruktúru, útočí sa na nemocnice a o tom musí byť objektívne rozhodnuté, či to tak je, alebo tak to nie je. Pokiaľ chceme rozhodnúť, že niekto je terorista, tak je civilizovaným zvykom a právom, aby sa to objektívne zistilo. Nemôžem povedať napríklad, že bol terorizmus zo strany kohokoľvek, pokiaľ to nie je preukázané. A musí sa predovšetkým vyjadriť druhá strana. A pokiaľ sa druhá strana sporu Rusko objektívne nemalo možnosť vyjadriť pred Europarlamentom a pred poslancami, aký má na to názor, či to tak je, alebo to tak nie je, tak nebudem za žiadnych okolností ako bývalý sudca hlasovať o tom, že tento štát je teroristický. Podľa môjho názoru išlo o jednostranné rozhodnutie, bez toho, aby sa brali do úvahy aj iné skutočnosti. Celkové môj názor na danú vojnu na Ukrajine, si dovolím povedať, som prezentoval asi 2 mesiace pred touto inváziou. Asi 2 mesiace pred touto inváziou som vystúpil v Európskom parlamente, dokonca som to publikoval s takýmto tvrdením. Pokiaľ Spojené štáty americké nezačnú rokovať s Ruskom o jeho bezpečnostných zárukách, o otázkach jeho bezpečnosti a o otázkach rozširovania alebo prítomnosti vojsk NATO, a pokiaľ nezačne Rusko, Spojené štáty americké a Ukrajina rokovať o štátoprávnom postavení Luhanskej a Doneckej republiky, ako aj o možnom medzinárodnom postavení Krímu, tak bude vojna, bude nešťastie. V skutočnosti sa to tak udialo a tá vojna aj začala. Tá vojna je nešťastím a je pre mňa určitým zadosťučinením, že naposledy čínske ministerstvo zahraničných vecí stanovilo 12-bodový plán. Skoro som sa vás na to chcela spýtať. Ako je možné túto vojnu ukončiť? A netvrdím, ani nemám záujem tvrdiť, že to prevzalo odo mňa, hoci by som bol rád. Ale pokiaľ si prečítate ten 12-bodový plán, tak tento 12-bodový plán je v podstate taký, ako som sa moja maličkosť a skromnosť vyjadrila ďaleko pred vojnou. Pokiaľ by Európska únia a jej zahraničná politika a Spojené štáty americké boli sa riadili týmito princípmi, možno, že by sa to dnes bolo rokovalo. Možno, že by rokovania neboli ukončené. Ale určite by neboli zabíjani ľudia, určite by bolo to nešťastie, čo nešťastím momentálne je. Celkové vyjadrenie k tejto vojne však je potrebné, ako, a ja ako europoslanec by som mohol hodnotiť z pozície Slovenskej republiky. Pretože zastupujem Slovensku republiku ako europoslanec, som nezávislý, no nezaradený europoslanec, nezastupujem žiadnu politickú stranu ani žiadnu politickú frakciu. Zastupujem Slovensko. A treba si uvedomiť jednu vec nepopierateľnú a akceptovateľnú. Spojené štáty americké, ako veľká globálna ekonomická veľmoc, razia zahraničnú politiku asi v tom zmysle, tým sa netaja, otvorene to hovoria. Spojené štáty americké zakročia kdekoľvek, pokiaľ je to v záujme ich národných záujmov, v záujme ich bezpečnosti, alebo pokiaľ je to v prospech ich národných záujmov. Keby som bol Američan, americký občan, tak tomu tlieskam a poviem správne. America first.
Avšak na druhé straně, hlavně v období, keď nastupil k moci Putin, tu istú retoriku a tu istú víziu alebo ten istý zámer začali takisto raziť. To znamená, kdekoľvek bude ohrozená bezpečnosť Ruska, kde budú ohrozené jej národné záujmy, alebo pokiaľ to bude v prospech národných záujmov, vyhradzujú si právo zakročiť. Buďme šťastní a buďme radi, že takýto zahraničný štýl politiky neproklamujú napríklad Číňania, pretože by tu bola tretia svetová vojna. A teraz podľa môjho názoru, aké by malo byť postavenie Slovenska k tejto otázke. Slovensko a predovšetkým jeho vláda by sa mali rozhodnúť. Buď konštatovať. Ani jeden názor, ani ten americký, ani ten ruský nie je správny, pretože je v rozpore s medzinárodným právom. Alebo mali by konštatovať, v poriadku, je to tak, ste silní, globálni, veľkí, akceptujeme to. Ale za žiadnych okolností Slovensko nemôže sa postaviť do pozície na jednu stranu alebo na druhú stranu. Okamžite takýmto postojom by sa zaradilo do nepriateľského tábora. Čiže do budúcnosti Slovensko, ktoré podľa môjho názoru má naštartované byť v Švajčiarskom východu, vzhľadom na jeho geografiu, vzhľadom priemysel. Pán Radačovský, ale to, čo hovoríte, je v rozpore s tým, čo sa deje vnútropoliticky. Pokiaľ teda by sme boli prvá krajina, ktorá by dodala tie MIGy, tak sa vystavujeme zrejme nejakému nebezpečenstvu. Vystavenie týchto MIGov je problém spočívajúci v tom, že sporí sa parlament a sú rôzne názory o tom, že či vláda v demisii môže takéto závažné rozhodnutie urobiť. Vôbec urobiť. Postoj niektorých poslancov je taký, že mal by o tom rozhodnúť ústavný súd, druhý súd. Ale tam sa názory rôzne. Ale opäť to, ja som zásadne proti tomu, aby sa dodávali akékoľvek zbranie na Ukrajinu. Ale pokiaľ to povieme objektívne, a skutočne objektívne, pretože objektivita pri posudzovaní každých vzťahov je najdôležitejšia, treba dať bokom osobný názor. A prečo by tie MIGy nemali dodať Slovensko, pokiaľ 16.2. sme predsa rozhodli, že Rusko je teroristický štát. Rozhodli sme, že sme povinni pomáhať Ukrajine aj zbraňami, aj touto pomocou. Tak sa pýtam, z pozície štátu, ktorého vládu súčasnú ja teda akceptujem, ale nesosožňujem sa s ním. Veď vláda už o tom rozhodla, veď o tom už rozhodol parlament. Pokiaľ si prečítate uznesenie parlamentu zo dňa 16.3., veď to jednoznačne hovorí, že Rusko je náš nepriateľ, veď to jednoznačne hovorí, že treba podporovať Ukrajinu v boji proti Rusku, že treba tam dodávať zbrane a sa jednoducho pýtam, v čom je teraz problém s MIGami. Veď už je to rozhodnuté. Čiže nech sa opýtajú páni poslanci z Hlasu, páni poslanci zo Smeru, veď ste už o tom rozhodli tým, že ste nezahlasovali proti. O čo vám teraz ide? Tento aspekt ma nenapadol, keď hovoríte, že vlastne bolo schválené, akože Rusko je štát podporujúci terorizmus. Samozrejme. A zápätí na to sa dodajú zbranie, že o to väčšie je riziko pohľadu zahraničnej politiky, geopolitiky. Veď v tomto uznesení, nechcem ho opakovať, to by dlhé bolo, veď tam sa jednoznačne uvádza dodávky zbraní, podpora. Tí, čo sa k tomu nevyjadrili, nepostavili sa chlapsky, ale klepli opätkami, dneska tvrdia, netreba dodávať. To ste mali tvrdiť vtedy, keď sa to uznesenie teda prijímalo. Ešte jednu tému by som chcela s vami prebrať, ktorá rezonuje nielen v Európskom parlamente, ale aj na Slovensku, a to je téma spaľovacích motorov. Bolo odsúhlasená rezolúcia, respektíve bolo to odsúhlasené, že do roku 2035 tie spaľovacie motory skončia a po tomto roku už klasické auto si nekúpime. Čo to bude znamenať pre automobilový priemysel na Slovensku, pre Slovákov? Tak pre mobilitu ľudí na Slovensku. Predseda talianského parlamentu, pán Salvini, sa vyjadril, že to bude ekonomická katastrofa. Aby som nepovedal ja, že to bude ekonomická katastrofa, aby som nebol tendenčný, tak si pomôžem pánom Salvinim. V Taliansku je 275 tisíc ľudí zamestnaných v automobilovom priemysle. Vyrábajú spaľovacie auta Alfa Romeo, Fiat, Ferrari a ďalšie. A táto vízia sama o sebe by bola krásna.
pre každého z nás. Veď nebolo by to nádherné? Emisie CO2 tu nebudú, ale je vôbec teda zrealizovateľná. Asi ťažko je zrealizovateľná. A za akú cenu? Litium, kobalt, drahé suroviny? Veď predsa ja nemusím prijímať opatrenia a nariadenia a uznesenia a smernice, ktoré my sme prijali s tým, že od roku 2035 sa nebudú vyrábať auta so spalovacími motormi, ktoré tvoria 15% emisí medzi nami. 27% aj viac tvoria nákladné vozidla. O nákladných vozidlách nebolo rozhodnuté, pretože asi ťažko viem predstaviť. Veď by to bolo nádherné. Ale to vyriešme ináč. Začneme vyrábať elektromobily, ktoré budú cenové dostupnejšie ako spalovacie motory a občan to vyrieši. Keď budete mať vozidlo so spalovacím motorom, ktoré stojí napríklad 100 000 eur, a pokiaľ budete mať k dispozícii elektromobil, ktorý je lacnejší, no vie to vyrieši trh. Mm. To je absolútne logické, lenže pozor. Tam tie vstupy sú drahšie. Prečo to tak nie je? Pretože dá sa predpokladať, že vzhľadom na súčasné technológie, vzhľadom na nikel, vzhľadom na kobalt a ďalšie, nabíjacie stanice, energetickú sieť, tie vozidlá, elektrovozidlá asi budú drahšie. Ak by aj si nakúpili Slováci, tak tá energosieť to podľa mňa nezvládne, pretože dobíjacie stanice... A za ďalšie je tam potrebné skúmať aj geografickú a danosť určitých krajín a určitých štátov. Absolutne logickým spôsobom, priateľným spôsobom. Je iné mať elektromobil v Taliansku, iné mať v Španielsku, iné mať aj vo Francúzsku a iné ho mať v Chorvátsku, iné ho mať v Polsku, iné ho mať na Slovensku, pretože sú tu iné geografické podmienky. A poviem taký prípad. Nastane snehová kalamita. Ako v Amerike nedávno. Zostane na diaľniciach alebo kdekoľvek inde, zostane stať 500 000 vozidiel v priebehu pol hodiny, keďže si ich budú kúriť, môžu tam byť aj s deťmi, tá batéria odíde. A čo budeme ísť s helikopterím spúšťať šnúry? Nabíjajte si to. No a keď je fujavica, tak ani helikoptera nepomôže, ako bolo nedávno na východe. Kdežto u spalovacích motorov je možné predsa len dodať ten benzín, ano, alebo naftu si zakrúť. Ale to je taký extrémny prípad. V prípade klimatické a čisté Európy, klimatické a čistého Slovenska, ktoré je program ten Green Deal, je krásny, je nádherný, ale musí byť zrealizovateľný. Predovšetkým ho nemôžu riešiť politici. Musia ho riešiť odborníci s prihľadnutím na všetky možné kritériá. S prihľadnutím na to, či sme schopní do konca tohto roku urobiť, alebo to neurobiť. Ja sám si myslím, že to nebude. Ináč tam je, ľudia sa obávajú, že nebudú môcť používať vozidla so spalovacími motormi. Ono to tak nie je. Prestanú sa vyrábať. Podľa toho majú sa prestať vyrábať. Ale tie, čo už boli vyrobené... Tie môžu jazdiť. Kým prejdú STK-čkou. Áno, kým prejdú STK-čkou, na kým nedožijú však každé vozidlo. Áno, má nejakú životnosť. Ja som bol v hlasovaní proti tomu. Viem. Áno. Ja som bol v hlasovaní proti tomu nie z dôvodu, aby som chcel byť bombastický, že hlasujem proti, veď boli viacerí proti tomu, pretože ja som si dal osobne spraviť aj analýzu. Ja nevychádzam zo Salviniho. Salvini je tiež takýto bombastický, dojde k ekonomickej katastrofe. No tak dobre, tak aspoň to zôvodne, ako je to nereálne. A pokiaľ je to reálne, možno pre niektoré krajiny, ja nehovorím, že nie, ale my musíme dbať predovšetkým o národné záujmy svojho štátu, ktorý je členom Európskej únie a musia byť dané výnimky alebo brať sa do úvahy kritéria špecifika Slovenskej republiky. Preto som hlasoval proti. Ono totiž každé hlasovanie v Európskom parlamente nie je len hlasovaním. V Európskom parlamente každé hlasovanie si musíte zdôvodniť. Toto sa zdôvodňuje písomne a vy nemôžete ho zdôvodniť tak, že lebo len chcem. Je to otázka môjho svedomia a vedomia. No dá sa aj takto, samozrejme, ale už potom nie ste veľmi dôveryhodní. Alebo vyzerá to absolútne smiešne. Čiže akékoľvek hlasovanie, či vo vzťahu k istanbulskému dohovoru, či vo vzťahu k spalovacím motorom, či vo vzťahu k vojne na Ukrajine, či vo vzťahu k teroristickému štátu, alebo nie, si ten europoslanec, alebo aspoň ja, tak nebudem, si dobre pozrie, dobre si ho prehodnotí, porozpráva sa o tom s niekým, aj niekedy aj s odborníkmi a vtedy hlasuje. Pretože ono sa zdá, človek do Európskeho parlamentu
prečo si išiel? Rozhodla ste sa, že budete zastupovať štát. Záujmy? Áno. Ale to tak nevyzerá podľa hlasovania. Nešiel tam človek preto, lebo len tam chcel ísť. U nás je postavený volebný systém takýmto spôsobom, zlým spôsobom, veľmi zlým spôsobom, že pokiaľ dospiete k záveru, že chcel by ste byť tým europoslancom, veď každý má právo chcieť ním byť, že ste jazykové zdatní, že rozumiete do určitých vecí, tak vám neostane nič iné, len kandidovať na kandidátke nejakej politickej strany. Jednoducho ste odkázaní na vôľu alebo nevôľu nejakej politickej strany alebo jeho šéfa. A už vôbec, keď chcete ísť ako nezávislí, tak nikto o vás nemá záujem. Čiže musíte využiť všetky možnosti. A všetky, ktoré máte interne, aby ste sa tam vôbec dostali. Aby ste sa tam dostal. Už keď sa tam dostanete, samozrejme už ste nezávislí alebo nezaradení. Ale jednu vec sa chcem spýtať, pán Radačovský, že na základe, keď hovoríte, že mali by zastupovať verejné záujmy, ale vlastne ten zákon alebo tá novela, tie spaľovacie motory, to prešlo. To znamená, na základe čo hlasujú tí poslanci? No, kde je zdravý rozum europoslancov? Veď to som sa chcel k tomu priblížiť. Aká je výhoda toho nezávislého a nezaradeného poslanca? Jeho výhoda spočíva v tom, že síce niekedy nemá možnosť nejakých legislatívnych návrhov alebo pripomienok, alebo pokiaľ by chcel, ale spočíva v tom, že nemusíte byť ovplyvnený tou politickou frakciou, v ktorej ste. A tie politické frakcie sú ovplyvnené jednak politickým názorom a možno pripustme, však vidíme v poslednom čase aj nejaké korupčné škandály v tom Európskom parlamente, sú možno aj ovplyvnené aj nejakými lobistickými záujmami. To som presne chcela naznačiť. A musíte rešpektovať teda tú frakciu. A ono sa to zdá, že človek neurobil nič. Lebo no, v čom som bol úspešný? Teroristický štát prešiel. Spaľovacie motory prešli. Tiež, áno. Chvála Bohu, ešte nevieme, či nebudú eratikovať iné. Čiže zdá sa, že tá práca nie je zbytočná. Pretože človek aspoň niečo tam nechá. Nechá nejaké to vyjadrenie aj do budúcnosti, nejaký ten názor. Typickým príkladom toho, že majú záujem aj o tých maličkých, čo hlasujú inač, je napríklad, mal som naposledy od jednej organizácie žurnalistické, ktorá nie je naklonená mojim myšlienkovým názorom, vyslovene otázku, že prečo takto hlasujete? Čo ste im odpísali? No, pretože to je otázka môjho svedomia, vedomia, viem si to zdôvodniť. A ešte sa ozvali potom? Oni? Oni sa ešte ozvali raz. Ale už potom len poďakovali za názor, ale nezverejňovali to nikde, chvála Bohu. Oni chceli asi iné nejaké vyjadrenie. Nesedeli s tým do konceptu. Možno ja som im nesedel do konceptu, ale to nie je dôležité, keď niekomu sedieť. Musíte sedieť do konceptu svojmu štátu. Pretože na území tohto štátu sa človek narodil. Mám tu nejaké deti, mám tu aj vnukov, mám tu aj priateľov. A predsa človek nežil kvôli tomu, aby sledoval osobný prospech. Ale človek musí žiť kvôli tomu, že sleduje prospech štátu. A musíte snívať. Pán. Pretože už Martin Luther King povedal, I have a dream. Mám akýsi sen. A ja mám tiež taký svoj sen. Mám taký svoj sen, aby tie názory, moje postoje v zahraničnej politike, v vnútornej politike, v ktorých som vyrastol, vychovali ma rodičia, zostali po mne. Aspoň v tom hlasovaní. A možno, že to je márne, no ale ostane, bol raz jeden človek, ktorý tiež povedal, po vás. Ktorý tiež bol jeden človek, ktorý raz povedal, že zemia okrúhla a upalili a dneska všetci vieme, že je okrúhla. Pán Radačovský, ďakujem vám pekne za rozhovor a vidíme sa niekedy na budúce. Ďakujem aj ja.